Pochválený buď Ježiš Kristus. Boh sa nám každý deň prihovára rôznymi spôsobmi, aj vďaka slovám zapísaným v denníčku svätej sestry Faustíny sa môžeme priblížiť k Božiemu srdcu a čoraz viac poznávať jeho nekonečnú, milosrdnú lásku ku každému z nás. Veď za nás Pán Ježiš obetoval svoj život, vstal z mŕtvych, posiela nám svojho ducha a chce, aby sme vyprosovali jeho nekonečné milosrdenstvo. Nechajme sa inšpirovať denníčkom svätej Faustíny, aby v nás rástla dôvera v Božiu milosrednú lásku a aby sme sa čoraz viac podobali Ježišovi a boli jeho živým obrazom. Nech nám v tom pomáha príhovor svätej Faustíny aj Márie, našej Matky milosrdenstva. Požehnaný deň. Túžim, aby si žila mojou vôľou v najskrytejších hlbinách svojej duše. Teraz dobre chápem, že najúžšie zjednocuje dušu s Bohom seba zaprenie, čiže spojenie našej vôle s Božou vôľou. To robí dušu naozaj slobodnou a pomáha k hlbokej sústredenosti ducha. Uľahčuje všetky životné námahy a robí smrť sladkou. Večný Bože, dobrota sama, vo svojom milosrdenstve nepochopiteľný žiadnym rozumom, ani ľudským, ani anielským. Posilni ma slabé dieťa, aby som mohla splniť Tvoju svätú vôľu, ktorú mi dávaš poznať. Netúžim po ničom, len plniť Božie priania. Ponúkam Ti, Pane, svoju dušu i telo, rozum i svoju vôľu, srdce a všetku svoju lásku, aby si ma viedol podľa svojich odvekých plánov. Ježišu, Ty túžiš, aby každý z nás žil Tvojou vôľou. Je to naša ľudská vôľa, ktorá nás zotročuje, robí neslobodnými, keď sa spoliehame sami na seba. Je to naša vôľa, ktorá vytvára obrovskú priepasť medzi nami a Tebou, našim Stvoriteľom. V prvom človeku Adamovi vládla Božia vôľa a tak bol jej mocou neoddeliteľne spojený s Bohom. Neprešiel však skúškou, ktorú mu Boh dal, a strátil spoločenstvo s Bohom, keď sa ukázal ako neverný. Adam si zvolil namiesto Božej vôle tú svoju a privodil zlo sebe i všetkým nasledujúcim pokoleniam. Ak sa spoliehame na svoju vôľu, sme slabí, nestáli. Boh nás stvoril tak, že zo svojej prirodzenosti potrebujeme spojenie s Božou vôľou. Božia vôľa má teda byť pokrmom a životom našej ľudskej vôle. Aj svätá sestra Faustína nám hovorí, že najúžšie spája dušu s Bohom spojenie ľudskej vôle s Božou. To nám prinavráca slobodu, stratený raj. Svätá sestra Faustína ponúkla svoju vôľu Bohu, rovnako ako naša nebeská matka. Mária bola naplnená Božou vôľou. Priniesla svoju ľudskú vôľu ako obetu Bohu Otcovi. Obeta vlastnej vôle je teda najväčším dôkazom vernosti voči Bohu. Mária je kráľovnou, ktorá nás môže doviesť do kráľovstva Božej vôle. Obraťme sa teda na našu nebeskú matku a prosme. Mária, pomáhaj mi chápať, čo znamená Božia vôľa. Zverujem sa do Tvojich rúk, aby si viedla moje kroky do kráľovstva Božej vôle. Tebe, ako svojej najlepšej matke, úplne odovzdávam svoju vôľu. Zahrň ma svojim požehnaním a vypros mi, prosím, aby Božia vôľa zaujala prvé miesto v mojom vnútri a urobila si vo mne svoj príbytok. Mária, mocná kráľovna, zavládni nad mojou vôľou a pretvor ju na Božiu vôľu. Svätá sestra Faustína, oroduj za nás, aby sme sa aj my nechali viesť našim Pánom podľa jeho odvekých plánov, plniac jeho svätú vôľu. Modlitba dôvery. Ježišu,
Prišiel si na svet, aby som mohol žiť v pravde, že som milované dieťa nebeského Otca. Dôverujem ti. Ježišu, ty si zomrel za mňa na kríži a premohol si každú moju slabosť, hriech, diabla aj smrť. Dôverujem ti. Ježišu, ty si vstal z mŕtvych pre moje ospravedlnenie. Žiješ a túžiš, aby som zotrvával v tvojej prítomnosti. Dôverujem ti. Ježišu, ty mi v každej chvíli posieláš svojho Svätého Ducha, aby vo mne oživoval všetky dary, milosti a charizmy. Dôverujem ti. Ježišu, ty mi dávaš seba samého v Eucharistii. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma čakáš a túžiš ma uzdravovať vo sviatosti zmierenia. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma posielaš, aby som svojim životom svedčil, že si Boh milosrdenstva. Dôverujem ti. Ježišu, ty chceš skrze mňa prichádzať aj k iným ľuďom, aby ťa spoznali ako svojho jediného Pána a Spasiteľa. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma miluješ láskou, ktorá prevyšuje každú moju predstavu a každú potrebu lásky. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma čakáš v každej chvíli vo svätyni mojej duše. Dôverujem ti. Ježišu, ty túžiš, aby som sa s tebou rozprával a obracial sa na teba ako na najlepšieho priateľa. Dôverujem ti. Ježišu, ty si jediná cesta, pravda a život. Dôverujem ti. A preto, Pane, aj keď necítim tvoju lásku a blízkosť, dôverujem ti. Keď moje srdce je preplnené pochybnosťami, dôverujem ti. Keď podlieham rôznym strachom, smutku a depresii, dôverujem ti. Keď strácam vieru, že môj život má zmysel, dôverujem ti. Keď nevidím východisko zo svojej situácie, dôverujem ti. Keď sa cítim neprijatý a nemilovaný, dôverujem ti. Keď mám pocit, že mi nikto nerozumie, dôverujem ti. Keď sa bojím o seba a o svojich blízkych, dôverujem ti. Keď na mňa útočia rôzne pokušenia, dôverujem ti. Keď sa dopúšťam tých istých omylov a slabostí, dôverujem ti. Keď mi je ťažké prijať seba iných i svet okolo mňa, dôverujem ti. Keď neviem, ako sa modliť, dôverujem ti. Keď neviem, ako čo ďalej robiť, dôverujem ti. Keď ma trápia myšlienky na budúcnosť, dôverujem ti. Keď ma prenikajú myšlienky ukončiť svoj život, dôverujem ti. Milosrdný Ježiš, prosím ťa, aby si vstúpil do môjho života, do môjho srdca, duše i tela. Nech môj život je oslavou milosrdnej lásky Otca, Syna i Ducha Svätého. Buď zvelebený, Pane, za všetko, čo mi dávaš, za dnešný deň. Túžim ho prežiť s Tebou. Pozývam ťa do každého stretnutia, do každej situácie, aby si bol jediným Pánom a Spasiteľom celého môjho života i dnešného dňa. Buď zvelebený.